Tak my sme vedeli, že naozaj sme v ťažkej situácii, že potrebujeme už nejaké víťazstvo a ja som to už minule povedal, ja chlapcov nemôžem uprieť snahu, lebo sú to chlapci, ktorí sa ten hokej ešte len učia, dodržiavajú veci, len trošku toho hokejového umenia alebo nejakým spôsobom v tom zakončení. Bez gólu sa vyhrať nedá, ale hovorím, tá snaha tam bola. Ja pevne verím, že táto baráž a títo zápasy tých chlapcov posunú tak dopredu, že v tom hokeji buď v Skalici alebo niekde inde niečo dosiahnu. Máme pred sebou 3 zápasy a aj v dnešnom zápase aj v tých 3 ostatných urobíme maximum preto, aby sme boli úspešní. Bolo vidieť dôležitosť tohto stretnutia, ktorá nám zväzovala ruky v koncovke. Sme hlavne v prvej a v úvode prvej a v úvode druhej tretiny sme mali gólové príležitosti, ktoré sme nevyužili a potom sme v podstate nechali supera v hre až do konca a bolo to dramatické v podstate až do samého konca. Aj tým našim pričinením, tou nemohúcnosťou, ako som spomenul v koncovke, chýbala tam opäť tá väčšia agresivita a väčší dôraz pred superovou bránou. A držali sme v podstate divákov aj celý tým v napätí až do konca.